6. maja sa poslanci zastupiteľstva zišli na priadnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva v roku 2021 v Kultúrno-Osvetovom centre. Vítam vás na priadnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Holíči. Konštatujem, že na dnešné zasadnutie sa ospravedlnili pani poslanci Bartošík a Ševčík a pán poslanec Dufek sa pripojí počas rokovania. V programe bolo 27 bodov. Hlavným bodom programu bolo porovnanie ekonomickej výhodnosti na základe vykonaných prác SMM Holíč SRO v roku 2019 oproti možnosti, ak by tieto práce boli vykonané vlastnými zamestnancami oddelenia SMM v rámci organizačnej štruktúry mesta. Ekonomický rozbor vypracovala spoločnosť Korpora, ktorá analýzu priamo na zasadnutí zastupiteľstva aj odprezentovala. Po prezentácii prebehla dlhšia diskusia. Analýza, ktorú táto spoločnosť vypracovala, dáva jasný obraz o spoločnosti, o jej fungovaní a hlavne je tam posúdená tá výhodnosť, že či je potreba, aby takýto právnický subjekt v rámci obchodného zákona mesto či obec mala, alebo je výhodnejšie toto, nazvime to detašované oddelenie, takúto céru mesta, mať priamo zakomponovanú v štruktúre mesta. Jednoznačne vyšla výhodnosť, aby táto spoločnosť fungovala v intenciách obchodného zákona kvôli odpočtu DPH. Bolo tam kvantifikované a jasne povedané, koľko sme za to obdobie, čo táto spoločnosť trvá, na tej DPH ušetrili. Proti... Predloženú správu zobrali prítomní poslanci hlasovaním na vedomie. Prosím, hlasujme, kto je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Eee poslanci Kolár, Jánošík, Bízek, Kolivová, Horák a Dúfek. Tiež bola vykonaná kontrola dotácií, ktoré boli poskytnuté organizáciám pôsobiacim v Holíči. Toto bolo na podnet NKU, uh, netýkalo sa to samozrejme len mesta Holíč, ale všeobecne samozprávy, tak ako komunálnej, tak regionálnej, nakoľko minulý rok 2020 bol pandemický, všetky podujatia, či už spoločenského, kultúrneho alebo športového segmentu, boli v útlme. Takže z NKO vyšlo, ako sa narába s tými verejnými zdrojami a boli tu podnety na to, aby sa tie zmluvy, ktoré boli predmetom týchto dotácií, skontrolovali. Myslím si, až na malé nejaké výnimky, by som povedal takého marginálneho charakteru. Problémy mi neboli žiadne. Momentálne jediný problém, čo vidím, je v kontrole vynaložených týchto verejných zdrojov na podporu futbalu v meste, lebo tá súťaž, ktorú hraje Holíč, bola pozastavená, takže musíme si tam vysvetliť, tie určité nákladové položky, ktoré tam boli vynaložené. V prípade, že budú tieto obhajiteľné a obhájené štatutárom a vedením telovýchovnej jednoty tej Iskra tak budú na nasledujúcom zastupiteľstve aj uvoľnené zdroje na činnosť futbalu v meste na rok 2021. Je to dôležité hlavne kvôli tým žiackým a mládežníckým družstvám, ktoré tam sú. Taktiež poslanci schválili i štvrtú zmenu rozpočtu, ktorá obsahovala plánované investície. Napríklad projektovú dokumentáciu kultúrneho domu, ale i mnoho ďalších projektov, či už rekonštrukciu cesty na Betlehem, tiež opravu športovísk, zlikvidovanie vlhnutia tribúny na štadione Teje Iskra či vytvorenie elokovaného pracoviska Materskej školy Lúčky na Kolárovej ulici. Ale aj vďaka tomuto vyše 20-ročnému súdnemu sporu o následníctvo sme prišli o možnosť riešiť revitalizáciu toho územia a rekonstrukciu samotného kultúrneho domu, lebo už na to neboli vytvorené žiadne finančné mechanizmy. Teraz v rámci toho veľkého programu, o ktorom sa stále hovorí, ktorý je dosť silne medializovaný a momentálne ten náš program o obnove Slovenska je momentálne témou schvalovacieho procesu v Európskej komisii, takže tam sa aj objavili možnosti získať finančné prostriedky na rekonštrukciu takýchto objektov. Tak sme urobili a realizovali iba nevyhnutne nutné investície a opravy. Tým sa rezervný fond naakumuloval do tej výšky plus minus okolo 900 tisíc eur a či už priamo cez Mestský úrad sekundárne s zvýšením základného ujmania cez už pred chvíľou spomínanú spoločnosť SMM -SRO Holíč budú realizované investičné zámery vo výške takmer 800 tisíc eur. Poslanci schválili projekt revitalizácie pri Holíckom zámku a to pozemok bývalej píly. 50 tisíc eur poslanci schválili na začatie revitalizácie územia vedľa Holického zámku, ktorý patrí, patrí už toto územia, tento pozemok do majetku mesta a to je pozemok bývalého kovotvaru, tzv. píly. Už v minulosti viackrát sme podávali žiadosť o NFP v súvislosti s tými vodozádržnými opatreniami s možnosťou vytvoriť tam to prírodné kúpanie, tak to nazvem, Nebudem hovoriť bazén, ale prírodné kúpanie, len vždy sme narazili na problém samotnej, samotného vyčistenia a úpravy toho samotného e, areálu a pozemku. Ten e, narážal na to, že to budú vždy neoprávnené náklady a tam sme museli urobiť prvý krok my, takže sa vyčlenilo 50 tisíc eur. Viem, že to nie je veľa, ale je to prvý krok, aby sme sa pohli trošku dopredu. Ďalším bodom programu bolo zníženie volebných obvodov z 8 na 2. Hlasovaním poslanci určili pre volebné obdobie 2022 až 2026 volebné obvody v celkovom počte 15 poslancov. Tie okrsky, ktoré doteraz boli, sa nachádzajú v tých dvoch obvodoch. Hlavné kritérium bolo, aby sa nemenili volebné miestnosti, aby tí ľudia, ktorí chodia každý či už také alebo onaké voľby voliť, vždy si navštívili ten svoj príslušný okrsok. To bola snaha, to sa podarilo, tento materiál sa chystal 6 či 7 týždňov, takže to mesto je rozdelené naozaj tak, že nemôže byť zmetený, že kde má ísť voliť, bude chodiť voliť tam, ako chodil voliť doteraz a bude mať možnosť si vybrať z tých viacero poslancov, Tie dva obvody sú rozdelené tak, že v jednom volebnom okrsku je 5000 e, voličov, v druhom 4 a aj 4000 a aj z toho dôvodu v tom 5000 môže voliť. Z, toho, z tých kandidátov, ktorí sa tam prihlásia, 8 a v tom menšom 7. Medzi posledné body programu patrili žiadosti o nenávratné finančné príspevky. Poslanci schválili predložené žiadosti o nenavratné finančné príspevky, napríklad i opravu vnútrobloku ulice Mírka Nešpora, ale i ďalšie. Znovu požiadame o nenavratný finančný príspevok na opravu tých posledných hospodárských budov, ktoré sú za zámkom smerom na Bažantnicu. V minulosti tam bývali, bývali priestory autoservisu, niekedy pred 50 rokmi. Aj bola tam škola, učilište s tým, že projektová dokumentácia na tieto objekty je vypracovaná, benchmarky a všetko, čo, k tomu, čo je zadefinované v tých podmienkach, máme nachystané, čiže o to je to jednoduchšie. Druhý, druhá žiadosť sa týka vypracovania štúdie na tzv. uhlíkovú stopu, tieto štúdie, bohužiaľ, sú potrebné, to sme sa presvedčili, žiadosti o nenávratný finančný príspevok, tzv. Smart City, inteligentné mesto, kde ten náš projekt bol ohodnotený 85 bodmi zo 100, a tých 15 bodov nám bolo zobrané preto, že sme nemali vypracovanú stratégiu inteligentného mesta. Je to stratégie, pokiaľ ich vypracovávame z vlastného rozpočtu, sú vždy rádovo, e, sa bavíme o 10 tisícoch eur. Čiže aj tento, táto environmentálna stratégia vychádza okolo 30 tisíc eur, ale bohužiaľ e, vo väčšine prípadov býva jedným zo základných hodnotiacich kritérií a podmienok pri žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Čo sa týka ďalšieho, ďalšej žiadosti, tá sa, tý, tá sa jedná ohľadne zrekonštruovania jedného priestoru hlavnej budove Holíckého zámku vedľa múzea. Je ten projekt nazvaný Honilovi hostiny s tým, že by tam mali byť uložené a e, zviditeľnené tie polovnícke trofeje nášho polovnického holického združenia. Okrem iného, poslanci jednohlasne schválili návrhy na ocenenie osobností mesta Holíč. Tento rok sme hovorili, určite ďalšia prestávka pre oceňovanie osobností mesta Holíč by nemala byť, čiže z toho dôvodu, sme vyhlásili túto výzvu, prišlo veľa návrhov, z tých návrhov zastupiteľstvo, poslanci a následne schvalovacím procesom boli vybraní nasledovní laureáti na cenu mesta miestna organizácia Červeného kríža, čo sa týka čestného občianstva docent Galamboš, ktorý sa, je to holícky rodák a hlavne sa spolu podieval na aktivitách súvisiacich s Holickým zámkom a taktiež on sám osobne reštauroval tie naše vzácne tapety. Čo sa týka ceny primátora, tam je 5 laureátov. Pani doktorka Kosoru, pani doktorka Palkovičová, pán doktor Hnát, František Rajec a pán inžinier. Marian Honza. Zastupiteľstvo by malo byť zhruba v tom období polovičke júna. V záverečných bodoch rokovania sa rozprudila debata, kedy poslanci tlmočili i návrhy občanov mesta. Taktiež bolo v bode rôzne odprezentované vyhlásenie poslanca Bíska. Ďakujem za slovo. Ja teda úplne, úplne v inej súvislosti. Ja som chcel oznámiť teda mestskému zastupiteľstvu a vám všetkým, že k dnešnému dňu som sa rozhodol, že vystúpim z poslaneckého klubu nezávislých poslancov. Je to moje uh, dobrovoľné rozhodnutie. Zajtra odozdám na vedenie mesta k uh, tomu dokument teda a, a list a, a viac menej konštatujem, alebo teda rozhodol som sa viac ja menej preto, lebo ten uh, Klub ako taký určite teda aj môjim pričinením je viac menej nefunkčný, takže z toho dôvodu nezotrvávam a vystupujem z klubu. Ďakujem. Po prerokovaní všetkých 27 bodov, na... po viac ako 5-hodinovom rokovaní, primátor zasanutí mestského zastupiteľstva ukončil. Aj toto mestské zastupiteľstvo bolo prenášané online. V prípade záujmu si môžete celý priebeh rokovania pozrieť na YouTube kanále ČSRTV Live.